Dneska si spolu s Randym zahráme hororovú hru Demonology na Robloxe, takže nezabudni dať like, odber a ideme na video. A dáme, jakú dáme difficulty? No, mne to jedno. By som skúsil asi medium. Možno. Dobre, dáme prvý dom, klasický. Dobre, a dáme start. Máš ready? Si ready? Yes, sir. Dobre, poďme na to. Ja si berem knížku, UV a EMF Reader. Ber všetko ostatné, zatiaľ. Ten nebudem mať viac na to. Zoberiem teplomer, spirit box a kvetky. Musíme nájsť zatiaľ tento. Zober flashlight a nájdi ten a poď do garáže. Alebo kde bol tento? Kde bol, čo zapínaš svetla? Ten switch. Na zapínanie svetiel. Generátor? Áno. Poď zapnúť, lebo nemám Neviem, ale svieti tam srdiečko. Čo za okno vidím. To nič, tak to je ledka proste. Poď zapnúť. A kde si? Tu som, poď zapnúť. Kde to je? Neviem, poďme kúknúť do garáže. A nebo je to vonku za dvere? A tu je. Tak Yes. zapnúť. Kde bol? Dobre, je. Kde bol? Že by som potom Tu, vedel. v garážu. Dobre. Tak zapni všade svetla. Nech sa nebojíme. Ja sa budem bál, ja budem skákal. Nemôže ja nekamo. Dobre, to však no jasné, on nám... Nie, ja idem preč. Nie, ja idem. Ja však zapni naspäť, kde v garáži presne bol? V garáži tam, jak Tam, teraz aha. kúkam. Neboj, však kľud. Dobre, zapol som, kľud. A ja som tiež dostal akože taký menší jumpscare, toto bolo ako dosť ako scary. Dobre, však poďme, zatiaľ tu dám, počkaj, pozri najprv, máš teplomer? Mám teplomer, čakaj. Tak pozri, že kde je najnižšia teplota, poďme pohľadať. 19, počkaj, zapnem baterku. 19, 20. Tu je... Okay. Ja zapnem svetla, no. Tu je 10, tu je asi najnižšia. A tu klesá, tu bude. Dobre, tak tu položím zatiaľ knižku. Dobre, pozriem. Ja kúknem Tam- spirit box. Dobre, ja tu dám zatiaľ EMF-ko. Jak tu? Počkaj, skúsim tak položiť tak, že by... Yes, výborne. Idem po kameru. Neodpoveda? Zatiaľ. To musíme dať do svetla. Preč. Tak daj, tak vypni svetlo tam. Ja tam Ja zatiaľ sa zoberiem. bojím, poď ku mne. Som tu krút. Zapnem toto zatiaľ. Či ja som sa zľakal toho svetla. Opa. Odpovedal. Odpovedal? Aj. Dobre, takže máme, výborne, takže máme tento. Old. Poďme von zatiaľ, idem po kameru ešte, poď. Dobre, že máme tento, takže zatiaľ si označ Spirit Box máme zatiaľ. A idem pozrieť, toto je, printy. Sa mi zdá, alebo ten kvietok sa pohol. Však ho zober, však to nám treba. To zober zo Počkaj. sebou, aj kameru zober, alebo zoberiem ja, kameru. Takže si zaškrtnem, že... Spirit Box Spirit zatiaľ. box. A čo môj? Zasvieťme tu tak svetla. Takže Zatiaľ. spirit box už nám netreba, hej? Ale zatiaľ nemám tu žiadne tieto printy, takže ja si myslím, že asi printy nebudú. Neviem, ešte môžem potom neskôr pozrieť. No jasne. Kamu, ja sa pomoc. Kľud, však nechoď vonku, však treba zapnúť ich. Dobre. Akože to tiež dostanem taký akože ten... Dobre, zapol som. Choď. Idem, však kľud. Jej. Dobre, kľud. Pozapínaj všade svetla hlavne. No a ten kvietok normálne tu len dropne, hej? Ale printy asi označ, že nie sú, pretože... No nenašiel som žiadne, takže si to zaškrtni, že nie sú. Printy, dobre. EMF-ko si zatiaľ videl, či bolo? Že koľko tam bolo? Freezing, není. Je 80 stupňov. 0,80. Čakaj, tak tu dám. Alebo kde dám? Tak dám.
To je pohoda. Si Nie, zaškrtni spadla jak kamera, prvý. počkaj, spadla kamera. Ty teraz si tiež nič. Tak květok zatiaľ neznie, Kde mám dať kameru? Asi tu tak dám, nie? Môže. Ten květok neznie, takže si zaškrtni aj preč květok. Zatiaľ nie, ale uvidíme, ešte počkáme a uvidíme. Poď zatiaľ Ale vonku by som... Teploty si zaškrtni. Že nie sú. Nie sú nízke? Dobrá. To kamera sa pohla, čuje. Pohla sa? Ale to nevadí, Ej. môžu... No, Idem pozerať na kameru. dobrá, pozri, či nie Vidíte. sú tieto. To kabátka sa tam hýbe. Hej, tak to je tento, tak to je Ghost Orb. Takže... Ghost Orb, hej, takže... Kamo, ty keď chceš, že by sme... No ne, tak buď ticho, Patrik. Dobre, zatiaľ máme Ghost Orb. Podľa mňa to bude Nightmare, čuješ. Knižka No tiež vychádza, nič. zatiaľ vychádza. A no, ale to zatiaľ ešte nevieme. Knižka nie je nič, čuješ. A ešte musí byť MF level 5, takže ešte by som počkal a... A ty máš MF-ko teraz? Mám ho tu. A Koľko zatiaľ má? bola iba jednotka. Čakaj, poďme pozrieť ešte do ostatných izieb. Počkej. Ti hovorím, keď na mňa teraz tak kde vyskočí. To nič. No jasné. Ja neram. A to sa nezdá, to je strašne strašidelné, a to sa nezdá. Počkaj, Kamo, zase dať sa na mňa. zapol som. Hej. Ok. Dobre. Ale zatiaľ všade jedno. Zatiaľ žiadny tento. Ale ja vždy keď zapnem aspoň 3 svetla, tak on to potom proste vypne. Sa nudí, kámo, proste. Vieš jak. No jasné, ja zapnem ďalšie svetla. Kamarát sa chce s nami hrať, alebo ja neviem. Narákom to. Kde je? Alebo možno Ja nezaplatili za toto, za hypotéku. Či za elektrínu nezaplatili. Si zapol? Nemôžem, no dobré, zapol som. Môžeš. Jednotka všade, nikde tu není ani dvojka, ani náznak, ničoho. Takže Vidar tiež nič, to bude Nightmare, vychádza to. Laser projektor tiež nič a MF. A nie, čo musí byť. MF-ko musí byť. Ja viem, len zatiaľ sme nemali nič. A toto printy si nič nenašiel, že ne? Nie. To som hneď aj oškrtol, že ne. Ako však môžeme ešte pozrieť, neviem, kde som nechal. Kúkne, aj, bo to musí byť. A tu je. Tak Kúkam pozri. ja. Pozri hlavne na tie zapínače, vypínače a na dvere. Tam hlavne sa najviac vyskytujú tieto. Sú tam takde. Zatiaľ nič nevidím. Nič. Nie, ale zatiaľ to vychádza na Nightmare, tak počkaj, poďme splniť ešte ostatné veci. Čo môžeme, tak splňme. Tá už sa nič nedopieš. Všetko máme splnené. Jeden z našho týmu musí byť na tom Ghost evente. Takže jedine, že počkáme a dáme ten... A ešte s MMF Readerom musíme akože toto. Duchovú prezenciu. Musíme sa s ním rozprávať. Nie, s tým MMF Readerom. Že proste, že by som mal aspoň 2, alebo dačo. Ale zatiaľ nič, 0. Jedine, že by sme tu počkali ešte dlhšie. Čiže ja tu nič vzadu? nevidím tebe. No jasné. Pomoc. Poď. Kde? Si ma tu zavrel. Prepač. Poď. Som nechcel. Pozapíname všade zase. Ale to asi, jak tak pozerám, tak... Som sa zľakol, že teraz bol event. Sa zavreli dvere. Ty si zavrel dvere? Hej, asi. To sa mi zdalo, ja neviem, ale sa mi zdalo, že som dačo pohol. A neviem, Asi- či som zavrel. Počúvaj, na tých nič nevidím, tuto otáčky nikdy. No jasne. Kamo, jak tam naletím do tej miestnosti, kamo, Oni fakt nezaplatili za elektrínu, tak mi vychádza. A čo tam mi hraje, akože... Jediné, čo zatiaľ dokázal, je, že vypol elektrínu, to je všetko. A to nechám otvorené, lebo to v kúse budem chodil tam. Prečo si zavrel? Kde si?
Aha, prepáč, to ja nechťa zatváram, ja to proste reflexy. Za sebou zatváram dvere. Nič, nič. Proste nechce nič. Nechce sa mi nič. Počúvaj, vyskúšaj hľadať za svojou baterkou, ja som asi slepý. Nie, nebude nič proste, jak tak nám vychádza, proste nebude. Ale to potom žiadny duch, neverím, že musí byť dákde. Vyskúšaj ešte tu, tam som nepozeral. Tam ešte kúkni dákde. Nie, ja tam nejdem, ani, ja tam nejdem ani náhodou, ani, Dobre, ja tam nedostaneš. Poď za mnou. Dobre. Poď, vkúknuť. Ani nezapínaj svetlo, lebo mi príde, že keď zapneš veľa svetiel naraz, tá... Počkaj, ja pozriem, že čo robí tento Nightmare. No to srdiečko. Nie, neodchádzaj, more. Čak, tu som, neboj sa, ja budem tu tak. Sa bojím, kámo. Počkaj, to ktorý bol? Ja som zabudol, že ktorý. Nightmare. Nightmare. To ty si dupol? Ne, ja celý čas som... Nightmare, jeho meno sugestuje, to znamená, že... Tam blikajú svetla, kámo. Aha, fakt. Tam je teraz, čakaj. Halucinácie robia hlavne. On zničil kameru. A hlavne tmu, dobre, to bude on. Aj kvietok dal head, všetko. Budeme porozhodzoval. Ale je tmavý ten kvietok, to znamená, že to nemôže byť on. Je. Čo, ja ho vidím normálne. Čakaj. Položím ho tu. MF evidence, dačo. Aha, to na chvíľku bola, hej, bo som počul zapípanie. Počkaj. Ale v pohode sú tie kvety. Aha, fakt. Ale tam bom... Odkedy je tu sviečka, kamo? Kde sviečka? Tu. To sviečku tu ja... Možno v pohode, neviem, asi nepamätám. No a tú kameru treba napraviť, kamo. Ale to asi kašlem na to, lebo... Dobre, vyskúšame dať toho. Nehrám. On sa nudí, kámo, proste skoro zbíja. Kamo, to bude drahé. To bude drahé, to bude platil. Ale to bude asi on, lebo on furt zhasína, to znamená, a on má rád tmu, takže... Bude on. Vyskúšame. Zavrel dvere! Tak, je to. Je efekt. Normálne som sa Idem preč, dáme ten Nightmare a uvidíme, čo to bude. Ja som sa posrel. Čakaj, ja vidím, ja som videl jeho tvár, kamo. Jak sa volá, Dobre, vyskúšam. Dal som Nightmare a ideme. Uvidím. Idem preč. Prosím, Nightmare, kamo. Prosím, nech to je Nightmare. Je to tam. Yes! Je to tam. Výborne, kámo, my sme šikovní. To dobre, dáme teraz. Teraz by som dal vyšší Ale level. zase som ja skápal, ne? Skapina, dvor. Dobre. Dám teraz difficulty hard. A dáme zase tú istú. Abo skúsime, dáme, že medium a dáme inčiu mapu. Môžeme, aj. Dobre, tak poďme skúsiť inčiu mapu. Ale dám hard, kam. Vyskúšame. To bolo celkom ľahké. Tam to bolo ľahké. Poď. Ako no, ale... Dobre, uvidíme. Poď. Uvidíme, som sa davý. Pomoc. Dobre, To čo je to? berme veci. Berem MFF, teplomer. Dobre, berem Spirit Box a UV. Dobre, poďme. Potom zoberieme tam tu. A nám treba najprv zapnúť poistky. Kde som mohol No, treba pohľadať. Môžeme skovať? Neviem. No, on keď bude A to sú vykukovať cez terasu, no tak ako... Tam je ich zabol už. Kde sú? Počkaj, tu som ich tak... Kde som ich videl? Kamo, A tu kto by tu mal v dome Monalizu, kamo? Skade má Monalizu? Bohatý. Nemá trezor. No jasne, však pozeraj, komp má monitor. Setup vybavený. No, on má lepší setup, čiže. Keď ti neuťahne CS-ko, no je no. Musíme hrať fejkové tému CS-ko na Robloxe. Kamo, nie. A ešte sme aj nezačali. Dobre, tá hard už je hard proste. Nás nenechá. Poď popozerať s tým teplomerom. Ide sa pozerať. My ho rozbijeme, uvidíš. Však... Nerob. Joj. Jak mám ísť na trasu? Ja sa. Nechoď. Preblikuje. Je to Nightmare. Ideme domov.
Ja, bo ja neviem. Ja, on sa nudí strašne. A ešte nie sme vošli. Keď toto je hard, tak ideme asi naspäť na medium. Tu je 14 stupňov, to je asi najmä 7. No tu je. Tuto je. Toto je? Dobre. Tam to je, v kúpeľni. Dobre, tak toto položím zatiaľ. Čuš, 5 Poď 5 preč, boli. poď preč. A není Ghost Event. Či, možno bol len tento, možno bol len ten. Bolo Jumpscare. 5 a potom dalo, vieš. Dobre, kámo. tak si zaškrtni, že to bolo 5. Pomoc! Za mnou, pri mne, Čo tam je? pri mne, pomoc. On je buchnutý. A to bol len jumpscare, mal kamo, jak som sa zľakol, však on hneď vedľa mňa úplne za mnou, ja som počul iba jak... A on tam spadol, kamoš, on mal krydla ako anielskú korunu, či co, čakaj, kúkneme na ty. Ja som počul, jak na mojom sluchátku, bo ja mám tieto, vieš, to je také sluchátka priestorové, že ja som nové počul, aké by to vedľa mňa takto nové teraz hučal, chápeš? Ja som sa kúkol vedľa seba, že či to náhodou nie, on... To bolo strašne scary. Treba ešte kúknúť, že... Počúvaj, ja printy. som... Takže EMF 5 bola, počkaj, toto čom som dal, prečo som dal toto? Kameru treba. Treba zobrať... Dobre, idem pozrieť na UV. Ale pozor, ja tam nejdem sám. Ja už, ak som zistil, čo dokáže, ja už nejdem sám. Tu dám kameru. Tak. Kvietky. Ale Kde zatiaľ... si? Tu som, ale poď tu, lebo ja tu... Kamo, no nestraž ma, ja som fakt myslel, že to ono. Na kamere, nie? Ale to OK, som sa ťa zľakol, kamo, teraz sa z kamery by... Vôbec nevyzerá, že to je proste akéby strašidelné nič. Ja keď som pozeral na niektorých na nejaké videá, vyzerá úplne ľahko. Vôbec strašidelné nie, ale jak to hraje, že to je úplne niečo iné. Takže printy, videl si také printy? Asi... Dobre, pomoc. To čo? Čau. Ja som mŕtvý, Pozor. čau. Doris Locker. Pomoc, kamo, On pomoc, zamkol. pomoc. On zamkol, on nemôže byť dovnútra. Pomoc. Ja Nie. len kúkam z okna na teba. OK, čuješ, že Dobre, ťa čau. nebere. OK, Kamo. ja teraz z okna som to videl. Joj. Ale taký dlhý bol Ja ten to Ghost neviem. Event, ja som sa sám zavrel. On mi kopal na dvere a potom vošiel, No, ja nemôžem, absolútne. Počkaj, Ghost Orb není, ne? Čakaj. A píše na to, na knižku, čo nakreslil. Hej, Ja to, hej. knižka, MFF, printy si nič nevidel. Nie, printy nebudú. Vychádza na 4. A laser projektor? Neviem, to musíš pozrieť ty, lebo ja som... Ja sa bojím. Nie, musíš. Musíš sám. Ja tam nejdem. No. Kde si otvor dvere, nech môžem vynsť. Aha, vlastne však ja môžem prejsť, ja som duch. Dobre. Nereš. Fakt nereš. Nič, musíš sa hýbať bezo mňa ďalej. A teplotu akú si mal najnižšiu? Tá 7 iba. To bolo v pohode. Takže choď so s tým EMF-kom. Čiž on klope na dvere, ja tam nejdem. A on No, môže vyzvať... Nie, on vonku nemôže vynsť, vonku si safe. Ale mne proste, toto presne nerobil, ja som proste bol v izbe, ja som bol v rohu. Čiže však on tu ide so 100 fľašou. Dobre, vieš čo, hard nejdeme. Nejdeme hard asi, alebo ja neviem. A verá, že 25 energy. A ešte musíme, že by jeden z nás, proste musíš teraz byť pri tom, jak rozbije sklo. Čo? No, hej. Ale počúvaj, on ma rozbíjal všetko, stoličky sú tu povyvracané. Ja my sme sa tu točili okolo stola. Počúvaj, my sme sa tu točili okolo stola a on stôl no ma hádzal so sebou, stoličky, kámo, no je všetko. Úplne. Ale kde je ten spirit box, kámo? Ja si môžem tiež hýbať. Boha, normálne... Aha, si mŕtvy či jak? Ne, zavrel dvere predo mnou. Aha, on teraz je tento, hanti. Zamkol dvere. Ja viem, hanti on teraz. Vidím ho cez okno, kámo. Ale tu čo je, no je aniel. Čiže... On všetko ničí. Všetko úplne zničil. Takže je spirit... Počkaj, idem Neviem. kúknuť na... Zbytočne Ghost, budeš, ty vec? zbytočne budeš pozerať na kameru, lebo kamera sa kúpe, aktuálne. On Kúpeš? pustil, hej, a on pustil vodu. OK. Skús Spirit Box, musíš vyskúšať Spirit Box. Počkaj.
On vyzeral jak aniel, ne? Hej, hej, hej. Ale to nie, podľa toho nepozrieš, sa mi zdá. To pozerám tu na zipy. To podľa toho nepozrieš, si myslím. A na knižku tiež písal, ne? Hej, písal na knižku, presne. Kúkam. A... Je to asi v red, ne, Freezing neboli, tá traja vychádzajú. Spirit Box choď vyskúšať asi. No, Spirit Box rozhodne. Ale neviem, kde je. Aha, to počkaj, tak ti idem pozrieť. Zase. No, ale ti pred dvere. Bože, Dobre, zaraz dvere. hardne idem asi hrať. Zase zamkol. Tu je Spirit Box. V tej, hneď naľavo. V izbe, hneď naľavo. To ja som ho mal. Som tam zomrel. Máš tam i UV svetlo, aj Som sa mal dostať Spirit Box. dovnútra, kámo. Keby som sa mal dostať dovnútra. Tu žije tento. Kámo, chlapec zamkne dvere. Pokne na okej. Tá tu je MMA fighter asi no. Lebo má tu tento. Má tu pas. Vidím. MMA To je fighter. stoička Alebo sa UFC, teraz či čo to je. hýba. Ja viem, No počkaj, to- však ja môžem s ňou, aha, ja s ňou hýbem. Neviem, či to vidíš. Hej, videl som, teraz sa povedal. Hej, to ja s ňou hýbem. Ja vidím. Kámo, on zamkne dvere, ja to vidím. Nie, choď, to dáš proste, on, no. Nechoď tam teraz, si skončil. Asi. Mhm. Poď. To ja sorry, som to zaklikol, no. Ok, Nevidíte, on tu cez 2 izby chodí v kuse. Ide za tebou. Si sa nemal ozvať z toho radio. Nevadí, dobrá. Ja som spotený. Kto to bol? Revenant. Počkaj, to nám vôbec vychádzal Revenant. A to je žena! OK. Nevadí, kámo, toto bolo... Dobre, tak aspoň hardne ideme. Dobre, tak poďme ešte jednu hru. Ale dám teraz dám asi len medium. Abo necháme hard, nech proste ideme. A poďme tu A daj zakladať. inú mapu daj. Inú mapu? Dobre, poďme na to. Ale ktorú? Počkaj. Ktorú sme mapu nemali? A garáž sme mali, tam čo garáž. Tam, no čak toto viem, to je tá hneď prvá, potom toto druhú sme mali. Dobre, to ideme tretiu. Dobre, ideme na to. Sa bojím, kámo. Nevadí, to dáme, tak. Dobre, ber veci dáke a ideme na to. Spirit box. Ja sa budem s ním rozprávať, nechaj mi Spirit Box. Ty sa bojíš strašne, to ja berem. Dobre, to nie, ja sa nebojím, hej. Dobre. Ja sa nebojím, ľudia. Nie, nebojíš sa. Počkaj, no ale ja tam, počkaj, ale treba baterku. Posvieť. Ale ja mám black, badaj, počakaj. A ja mám kameru vlastne. Tak Vidím choď s kamerou, hej. Čekujem každé hej, rohy. hej, jak v CS-ku. Vypíkuj to. Tu je taká krv, či co tam je. To potom pozrieme, keď zapneš. Keď vôbec zapneš. Keď dožiješ sa. Tu je, v garážu. Výborne. A to kde je garáž? Tu, naľavo. Je to, že to je skoro to isté, jak v tej. Čiže tu je to tá bodka, letí tu bodka. Hej, dobre, takže môžeme rovno zaškrtnúť. Hej. Ghost Orb. No, a už nám zostal, no to ešte veľa nás zostalo. Ale do tej chodby nepôjdem. Ja ti hovorím, ja do tej chodby nepôjdem. Si videl, čo tam je tá chodba, kámo? Si videl? Ja do tej chodby nejdem. Okay. Tam vzadu, toto čierne, ja tam nejdem. Tam nepôjdem. Dúfam, že bude tu tak blízko hneď. Hľadám black. Nie, so stepomerom pozri. Ja vidíš. Dobre. Tu je! Dobre. Tu čo je? Dobre, tak ja som spokojný ako. Môže byť. Počkaj, ja sa s ním porozprávam. Kam teraz tam zhodil fľašu, kam. Prosím. Ozvi sa, okamžite som ti porosol. Musíš dovnútra. Aha, a treba zhasnuté mať. Zahasíme. Pozor. 13 stupňov, čuješ. On blízko. Počkaj, a choď preč, že by možno len sám. Musím s ním byť. Počkaj, vyskúšame pomaly na neho.
A keď nie, tak použijem na neho. Dobre, ozval On sa, to ozval sa. Napravo je. Napravo asi bude, tak mi to príde. Takže ozval sa Spirit Boxu. To ma nesú veľa Máme už. posledných dvoch máme. Ešte nám treba dať knižku tam. A kameru, čakaj. A kamera už je vlastne. Zober, máš knižku? Mám knižku, ale ja tam teraz nejdem. Jak som počul, jak sa tam so mnou rozprával, nechcem sa mi tam ísť. A jak sa tam zasmiel chlapec. Hej, ako. Ja si ty si- zoberiem kamera je best, lebo vidíš veľa toho s tým. Počkaj, vyskúšam, ale ja si nie som istý. Nie, to som nemal. Ja som sa mu ozval, no to som nechcel, sorry. Je to, Sedem, tu bol. takže tuto je, tu takto je. Boh, čo je? Jumpscare je strašné. Čo je? Jumpscare, scares. Extrémne. Nie to tak dávaj, Čo, tu daj mňa tu. to zabíja tuda, čo? Daj tu do rohu. Táto sklo, ktoré rozbil, to je to sklo. Vidím. Daj tú kameru do rohu, ja si to spravím sám, neboj sa. Kamo, pane tu. Tu tak aj. Tak daj, a tu dám knižku. Tu by som dal rovno aj ten. Tak. Počkaj, dám ho tu ďalej, tam ho tu tak bližšie ku kamere. Že ho A budem kde sa nám to nachádza? Boha, to je... Čo bolo? Nič? Dobre, že tam ani ísť nemusíme, lebo tam by som Tu je ani... teda tá podľa pre domov, fľaša, normálne ideme. Dobre, ja to ostanem, keď tak ja s nimi pofajtím. Ja sa ťa nebojím. No a teraz musíme počkať na MF-ko. A printy Počúvaj, daj si pozri. Printy pozri, si pozeral? Printy kúkam, ale nič nevidím, počúvaj. Pomoc. Čau, ja som dead, čau. Ja ešte nie som. Poď von. Žiješ? Žijem. Ja som Ty? v garáži. Počkaj, ho vypikujem, jak v CS-ku. Dám, možno si pik a mu dám AVPčkom. Boha, To čo? Wow. Tu vedľa mňa sa fľaška, on nehýbe. Dobre, takže skončilo to, asi. Dobre, je to Ja pohode. kúpim na kameru. Ja som sa zľakol toho skla. Ja som podskočil zo stoličky teraz. Ja som úplne, to sklo ma rozbilo strašne. Toto si tam... Ale počkej, takže to ten laser projektor To treba sme tam, dať. no idem, poď, pozo mnou. Ja tam sam nejdem, ani náhodou. A MF, daj MF, ešte teraz tam je MF, projektor. teraz tam je MF, teraz by Pavlo. Trojka je. Počkej, bude peťka, ne? Dvojka, jednotka. A buďme tu tak, budeme ho točiť okolo toho gauča, pohoda. On Pipa? teraz hodil taký obraz. Alebo CDčko, alebo čo to je. To CDčko asi. Trojka. Dobre, dokým to neníš ty. Dobre. Kde je? On zatvoril dole. Tu je. Ho potočíme, Vidím. potočíme ho. Je, kamo, ja som si ho nevšimol. Nič, ja som dead. Ja si ho tu točím. Jaký si mal najvyšší? Máš 5? Hej, Mal si 5? MMF-ko? hej. Dobre. Takže je to Nightmare, teraz to musí byť Nightmare. Tak nie, no A aj zase nám to aj vychádza zase ako. Dobre, skončilo ten moment. Tak daj, vyskúšame, daj. Takže na knižku nič nepísal, ne? Vyskúšam. MF5 a Vider nič. Laser projektor nič. A Prince tiež nič. Dobre, je to Nightmare. Dobre, vyskúšaj, uvidíme. A teraz som tu zaskôr, teraz čo? Tu do auta. Auto. Som sa davý. Či to bude on zase. Prosím, Nightmare. Je to on, je to tam. Je to tam. Let's go!